Strop Rock S sú dvojvrstvové dosky z nehorľavej kamennej vlny Rockwool, ktoré sú z jednej strany pokryté bielou netkanou sklotextíliou. Používajú sa na izoláciu stropov garáží, prejazdov a pivníc. Ich montáž je jednoduchá a zvládnu ju dvaja ľudia. Ako správne montovať dosky Strop Rock S pomocou mechanického kotvenia sme si už ukázali v predchádzajúcom videu návod na montáž dosiek Strop Rock S. Dnes sa pozrieme na to, ako privevniť dosky pomocou plynovej klincovačky. Opäť si na doske Strop Rock S vyznačte miesta pre nastrelenie kotvy a v izolácii urobte otvor pomocou skrutkovača. Na urýchlenie značenia môžete použiť šablónu vo veľkosti dosky Strop Rock S, ktorú si vopred vyrobíte. Stačí ju potom len priložiť a nemusíte merať metrom. Takto označené dosky postupne prikladajte ku stropu a na ich upevnenie použite plynovú klincovačku, ktorá pod nárazom piestu nastrelí hmoždinku do podkladu. Výhody tejto montáže dosiek Strop Rock S sú rýchlosť a jednoduchosť montáže a s tým spojená úspora nákladov, vyššia presnosť pri inštalácii a bezprašnosť. Dosky sú vhodné pre väčšinu betónových podkladov. Zateplite strop doskami Strop Rock S, ktoré sú nehorľavé a spĺňajú triedu reakcie na oheň A1. Výborne tepelne aj akusticky izolujú, dajú sa jednoducho rezať na akýkoľvek rozmer a nevyžadujú ďalšiu povrchovú úpravu. Izolačná doska je tvrdá a vďaka tomu bude zateplený povrch rovný.